Ahoj, ahoj. Už ste niekedy počuli o biopoli, energetickom biopoli? Nie o biopoli, kde máte biozeleninu a bioovocie. Nie, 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 nie. S týmto nemá nič spoločné. Je to energetické biopole, ktoré sa nachádza okolo nášho tela, okolo nás a ktoré nás obklopuje. Toto energetické pole je závislé od našich myšlienok, pocitov a od toho, čo chceme, čo cítime a ako sa máme. O bioenergetickom poli som sa dozvedela veľa z knížiek, ktoré napísal ruský spisovateľ a liečiteľ, takisto Sergej Nikolajevič Lazarev, a napísal niekoľko kníh, ktoré sa volajú Diagnostika karmy a ďalšie iné knižky. Vrelo doporučujem na to, aby ste si to prečítali a aby ste možno, že i viacej pochopili. Ja vám to samozrejme priblížim v mojich slovách a v príkladoch, ktoré knižka dáva, ale ak máte chuť, tak si to kľudne sami prečítajte. Ako som povedala, toto energetické biopole sa nachádza okolo nás a ovplyvňuje všetko, čo tak za deň zažijeme. Hej? Čiže ak sa ráno zobudíš so zlou nohou, so zlou náladou, vidíš všetko zlé, vidíš samé zlé veci, stanú sa ti zlé veci, máš hlúpe telefonáty, ľudia ťa otravujú a vlastne všetko sa takto melie celý deň dookola. Ale keď to zmeníš a zobudíš sa s pozitívnou náladou, zobudíš sa s úsmevom a povieš si, som rád, že som tu, som vďačný za to, že som sa mohol zobudiť, za to, že som tu, tvoje biopole sa zmení, tvoja energia sa zvýši, tvoje frekvencie sa zvýšia a tým pádom priťahuješ také isté situácie. Čiže priťahuješ ľudí, ktorí ťa pozdravia, možno, že ani nevieš, že prečo, ale tvoja energia ich oslovila a tým pádom majú oni tú potrebu ťa osloviť. OK? Takže takto to funguje. Známy, renomovaný psychológ David Hawkins vytvoril, napísal niekoľko kníh, ale vytvoril takisto tabulku, emočnú tabulku a frekvenčnú tabulku, podľa ktorej určil od 1 do 1000 level našich emócií a vibrácií, na akom herci vlastne vibrujeme. Takže ja vám to teraz hneď ukážem. Ako vidíte na obrázku, začíname s 20 hercami, čo je vlastne shame, čiže po slovensky hanba, pocit viny, apatia, hnev, strach. To je do stovky, do 100 hercov a potom to ide o niečo vyššie, ale tieto emócie sú najnižšie, aké môžu byť a spôsobujú vám tie najnižšie frekvencie a vibrácie, ktoré vysielate do sveta. Okay? Takže preto sa vám stávajú aj také veci, keď sa nachádzate v týchto emóciách. Potom je to neutrálna škála, kde už ideme do žltého, zeleného, kde sa to začína túžbami, hrdosťou, kurážou a končí to pri 250 neutralitou. Keď dosiahneme bod neutrality, znamená, sme na nule. Okay? Tak by sme to mohli vysvetliť, že sa nám dejú neutrálne veci, ani dobré, ani zlé, sme proste vyrovnaní. Ale keď sa dostaneme z neutrality vyššie, tak sa dostaneme do bodu, kde sme ochotní pomôcť druhým, sám sebe a prejavujeme túto ochotu. Po ochote, ako vidím, je ďalej akceptovanie, čo znamená akceptujem situácie, akceptujem ľudí, akých stretávam, akceptujem to, čo sa deje a viem, že to, čo sa deje, sa nedeje mne, ale pre mňa, pre moje vyššie dobro, ktoré sa možno, že v tomto momente neukáže, ale všetko zlé je na niečo dobré. Poznáme to príslovie a to je moje motto už niekoľko rokov. Takže do akceptancie, do toho, že akceptujeme, čo sa nám deje a ďalším stupienkom po akceptovaní je hľadanie dôvodu, pretože všetko sa deje pre niečo. Čiže buď nám situácia niečo zrkadlí, buď nám situácia chce niečo povedať, aby sme vystúpili z tohto kolotoču, alebo aby sme zmenili svoje správanie, aby sme zmenili svoje myšlienky. Čiže ísť do seba a spýtať sa, prečo sa mi to deje, prečo stretávam stále rovnakých ľudí, prečo mám rovnaké situácie, ale s inými okolnostiami a tak ďalej. Takže to je to, kedy ideme do seba a kedy rozmýšľame, prečo sa mi to deje. Keď prejdeme tento level a pochopíme, prečo sa nám veci dejú, že všetko znovu pôsobí z našej hlavy a z našich emócií a z nášho srdca, potom sa dostaneme do
lásky. Presne. V láske milujeme každého. Nerobíme žiadne rozdiely a sme otvorení. Posielame lásku do celého svetu, milujeme všetkých a predovšetkým sami seba, pretože milovať samého seba je hneď prvá povinnosť človeka, pretože keď nemiluješ sám seba, ako chceš milovať iných? Ako chceš dať lásku niekomu, keď nevieš, ako sa to cíti? Milovať sám seba je to najkrajšie, čo môžeme urobiť pre nás samých, aby sme mohli dať ďalej to, čo cítime k sebe. A len to vieme dať ďalej. OK? Keď z tejto lásky pochopíme, ako funguje a ako sa rozdáva ďalej na všetkých a na všetko, dostaneme sa do radosti, pretože rozdávanie lásky nám pôsobí radosť, pretože ľuďom spôsobujeme radosť, prinášame im úsmev na tvári a robíme im radosť. A z tejto radosti sa potom dostaneme do mieru. Mieru so sebou samým, mieru so svetom, pretože rozumieme, prečo sa nám dejú veci, sme vďační za všetky lekcie, ktoré nám prídu a milujeme, akceptujeme a máme radosť z toho, že sme tu. A to nám spôsobuje vnútorný mier, ktorý potom dávame ďalej. A tento mier cítia aj ľudia, ktorí sú okolo vás a vlastne tým spôsobom vy im dávate nejaký ten domov, by som povedala, hej? Že sa u vás cítia ako doma, že sa s vami cítia dobre a dávate im mier a pokoj. A keď zvládneme aj tento posledný stupienok, teda predposledný, tak sa dostaneme na posledný stupienok, čo je vlastne osvietenie. Pretože to je tá najvyššia frekvencia, ktorú ľudia môžu dosiahnuť a táto frekvencia je tu na to, aby nám otvorila hlavu, srdce, oči, uši, ústa, nos, všetko možné a aby sme sa milovali, aby sme pochopili zmysel života. Napríklad, na to, aby som vám vysvetlila v skratke, ako funguje biopole, poviem malý príklad. Prechádzala som sa s nejakými ľuďmi, nejako som sa nezapájala do konverzácie, radšej som počúvala a zrazu som započula niečo také. Vieš, koľko ľudí nám závidí za to, že máme tak krásny vzťah ako matka a syn, dcéra a otec? Príklad. A v tom momente som sa tak zamyslela, hovorím, že v akých emóciách je tento človek? Čo cíti? A prečo som práve s týmito osobami teraz na tomto mieste? Ako sa to deje? Prečo sa to deje? Čo mi to chce povedať? V momente som to nechala ísť, bolo pozde večer a tak ďalej, takže som to neriešila, ale potom som sa nad tým zamyslela a jediné, čo mi tá situácia chcela povedať je, ty sem nepatríš. To nie sú tvoje vibrácie, to nie sú tvoje energie a to nie sú ani ľudia, ktorým chceš tvoju energiu dať. OK? Takže ľudia, ktorí sú pyšní na to, čo majú a ešte sa tešia z toho, že im niekto závidí, sú podľa mňa ľudia veľmi nízko vibrační. OK? Tak by som to povedala. Ďalšia situácia, ako funguje biopole. Tiež som mala tú možnosť nejakým spôsobom sa zúčastniť situácie nasledovnej a bolo to tiež na firmnom stretnutí a samozrejme si nevyberiete kolegov a tak ďalej, takže tam prišli ľudia a ja som mala o niečo viacej informácií ako tí ostatní, takže som vedela, kto komu nesedí, kto nikomu nesedí a tak ďalej a vlastne to mi dovolilo preštudovať tú situáciu a vlastne pochopiť lepšie. OK? Takže príklad. Nie je to príklad, je to skutočný príklad. Dotyčná osoba mala averziu voči inej osobe a musím povedať, že to naozaj nechala pocítiť vo forme energie. Nie vo forme slov, ani nejakou inou formou, ale proste energeticky to bolo cítiteľné, že táto osoba má proti inej osobe niečo. OK? Trvalo to nejakú hodinu a tak ďalej. A na tom najlepšie bolo, že skončil sa celý večerok, skončil sa celý meeting a vlastne potom som zostala ešte s nejakými ľuďmi a vtedy to prišlo. Vtedy to prišlo, keď som pochopila, ako energia funguje. Pretože tá dotyčná osoba, ku ktorej boli vysielané tieto negatívne energie, to sama
pochopila, vycítila, ale reakcia bola: Oh my God, táto osoba, to je niečo nenormálne. Tak ten vôbec nepasuje, táto osoba vôbec nepasuje do nášho tímu. Čo to má znamenať? A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže z tej negativity, ktorú táto osoba na tú druhú dotyčnú osobu vyplula, to bolo cítiteľné a táto osoba sa takisto cítila, že ne, nechci jeho energii. A ten sa cítil takisto, he? Takže týmto spôsobom vieme nejako zenergetizovať naše polia, vieme vycítiť, kto nás má rád, kto nás nemá rád a po prvé, a po druhé, a po tretie opýtať sa, je to môj pocit, prečo to cítim, z akého dôvodu a tak ďalej. OK? Takže to sú dôležité základné veci, ako funguje naše bioenergetické pole. Tabulku, ktorú som vám ukázala od Davida Hawkinsa, vás prosím, aby ste si vyscreenshotovali alebo si napísali do Google, našli si túto tabulku, niekam ju vylepili a každý deň sa na ňu pozerali tak často, ako je to možné a kontrolovali, v akých vibráciách a v akých energiách a emóciách sa nachádzate, aby ste vedeli, čo k sebe priťahujete. Pretože určite nechcete k sebe pritiahnuť nejaké veci, ktoré vám spôsobujú problémy, ktoré vás bolia, zdravotné problémy a tak ďalej. OK? Takže vytlačiť, okúkať a riadiť sa tým. Svetlo vo mne vidí svetlo vo vás a do skorého videnia.